V Pohronskom Ruskove búrajú posledné pozostatky cukrovaru. Popoludní v jeho areáli odstrelili 2 najvyššie komíny. V cukrovare počas sezóny robilo kedysi 1000 zamestnancov. Od konca roka 1992 je jeho 20-hektárový areál opustený. Cukrovar v Pohronskom Ruskove patrí definitívne minulosti. Po likvidácii väčšiny schátraných budov odstrelili aj jeho 2 komíny. Jeden meral 100 metrov, druhý o polovicu menej. Mali pripravený 100-metrový komín, do ktorého sme navrtali 140 vývrtov. Sme pokračovali komínom 50-metrovým, celkové množstvo trhavín je 69,3 kg. Obyvatelia dediny sa na odstrel komínov pozerali z diaľky, hovorili, že prišli na pohreb cukrovaru. Je to ľúto ináč. To viacerí ľutujú, že to takto skončilo. Aj z okolia sem chodili ľudia, aj moji rodičia tu robili. Ľudia však oceňujú, že priestor v bývalej priemyselnej zóne obce bude vyčistený a pripravený na iné využitie. Tam ten stav, aký bol, tie skelety a tá džungla, to bolo asi nepoužiteľné, aby tá nejaká investícia do toho priestoru mohla prísť. Búracie práce podľa starostu urýchlila aj likvidácia nebezpečných látok z areálu závodu. Pozostatky z vykurovacieho oleja dal štát odstrániť v roku 2022. Na dnešnom území Slovenska bolo v 19. storočí takmer 40 cukrovarov. Väčšina z nich mala regionálny význam. Dnes sú iba 2 v Seredi a Trenčianskej Teplej. Zostávajúce cukrovory boli posilnené týmto procesom a dneska dokážu vyrobiť okolo 170 až 200 tisíc tón cukru, ktorá zodpovedá slovenskej spotrebe. Tak ako v Pohronskom Ruskove zo zaniknutého cukrovaru nezostalo nič ani v Nitre, dnes je na jeho mieste obchodný dom. Naopak v Trnave časť budov po bývalom cukrovare zachovali. Miroslav Liko, RTVS.